Viete, väčšina podnikateľov si myslí, že biznis im prinesie slobodu. Ale realita, stále makajú ako zamestnanci. A ja som bol jeden z nich. Možno aj vy makáte od rána do večera a rodinu vidíte len cez víkendy. Alebo váš biznis kompletne stojí na vás a ak vypadnete, všetko padá. A stále si hovoríte, ešte chvíľu a budem mať čas. Ale kedy to príde? Som Robert Koch a prezradím vám tajomstvo. Sloboda nie je o tvrdej práci, ale o systéme. V mojom masterclass vám ukážem, ako môžu nehnuteľnosti začať zarábať za vás, aj keď máte plné ruky práce s vašim biznisom. Predstavte si, že ste na dovolenke a váš účet sa plní sám, bez stresu, bez chaosu. Chcete to aj vy? Kliknite na odkaz dole pod videom a poďte sa to naučiť. Nech vaše peniaze konečne začnú zarábať pre vás.